Ahojte, toto je ukážka nástroja pokladnička, ako to celé funguje v praxi. Zašerovať screen a otvorme si pokladničku, začnem basic, neskôr robím aj plus. Celý tento súbor je zablokovaný heslom, zakodovaný, aby sa nestalo, že vám do neho vojde niekto, kto by tam vojsť nemal a náhodou by, ja neviem, niečo prepísal, napríklad IBAN a platby by zrazu šli na iný účet. Alebo tak, čiže preto si myslím, že je dôležité mať zablokované. Otvorí sa vám súbor a teraz simulujme, ako keby už nejdeme úplne od nuly, ale že už máme nejaké cvičenia rozbehnuté, aby ste mali naozaj ten pocit, že aké to je, keď to už je zabehnuté. Čiže už máme nejaké cvičenia za sebou. Máme tu prázdny hárok, z ktorého môžeme vždy začať úplne nový typ cvičenia alebo nový typ udalosti. V prehľade už máme nejaké veci sú zaplatené, niečo ešte zaplatené nie je, ale dneska sme absolvovali 1 hodinu ďalšiu nejakého krúžku a chceme zhodou okolností na tom krúžku boli, dajme tomu, tí istí študenti ako tuna, tak buď môžeme napríklad vytvoriť z tohto prázdneho move or copy, create a copy, že vytvoriť kópiu a dajme ju za predcvičenie 3 a nám to vytvorí kópiu toho prázdneho. To si premenujeme napríklad cvičenie 4 a vieme, že tam boli tí istí účastníci, no tak si ich môžem takisto skopírovať. Ctrl+C a skopírujem si ich sem, Ctrl+V. Napríklad všimnime, že keď sme variabilný symbol ešte žiaden nemáme zadaný, ale už nám tu hovorí nejaký problém, hej, variabilný symbol si nejaký musíme zadať. Hej. Keď nám hovorí pri novej udalosti, že všetky sú nezaplatené, to znamená, že to je v poriadku, že tieto variabilné symboly ešte vo výpise z účtu nemáme použité a tým pádom to je správne. Hej. Keby tu niečo bolo, že už je zaplatené alebo nejaký konflikt variabilných symbolov, znamená, že musíme použiť nejaké iné variabilné symboly, nejaké unikátne, ktoré tam ešte nemáme. 4 poplatok, dajme tomu 8 €. Môžete kľudne variabilný symbol používať dátum, 25. rok, 07 júl, 30 a za tým dajte tu 2 nuly, aby tie 2 nuly mohli postupne rásť pre každého účastníka dohora a tým pádom máte nejaký zachovaný variabilný symbol. Ak v ten daný deň máte viacero krúžkov alebo niečo, tak kľudne za ten dátum tam dajte ešte jednotku, za nejaké prvé cvičenie, za druhé cvičenie tam dáte nejakú 2, hej, a tým pádom budete mať zabezpečený tiež zase unikátny variabilný symbol. Toto je vyriešené v tej plus verzii automaticky, nemusíte sa trápiť s variabilnými symbolmi. Keď je toto nastavené, všetko je urobené tak, ako má byť, vlastne sme chceli, dajme tomu, že Charlie tam vlastne nebol, tak toho stade vyhoďme, týchto posunieme dohora. Hej. Tak, máme to nastavené, títo 5 sa zúčastnili nejakého cvičenia, posielame e-maily. E-maily sú poslané, dalo nám informáciu, že to bolo poslané teraz, 8:29, výborne. A to je celé. Maily sú odoslané, môžeme sa pozrieť do nášho Outlooku a vidíme, že naozaj správy odišli. Správy, keď si stiahneme Pictures, správy obsahujú udalosť cvičenie 4, úhradu 8 €, variabilný symbol, pre každý bude zvlášť, 204, 203, 202 a tak ďalej. Čiže všetky tieto maily sú odoslané na e-mailové adresy a ľudia si ich môžu poplatiť. Otvoríme si verziu plus. Tá je tiež takisto zablokovaná heslom, aby nedošlo k úniku nejakých dát alebo prepisu. A tu je spôsob vyplňania trošku odlišný. Mesiace napríklad sú, tu sa očakáva, že budú sa platiť nejaké mesačné platby, tie sú predvyplnené. Trošku si to zmenšíme. No, trošku zmenšené. V žiakov máme nastavených tu, máme nejaké triedy, máme nejaké
každý žiak v tej triede má svoje IDčko, svoj e-mail a tým, že tu sme si už predpripravili taby, sheety na platby za mesiace, tak vidíme, že už sú všetky pekne vyplnené. Tu budem hore dole skákať. V každom prípade, ak by som si toto napríklad zmenil na druhú a tu sú drop-down listy, čiže nemusíte tam nič vypisovať, automaticky sa vám prepíše zoznam žiakov na druhú A, na tretiu a tak ďalej. A v platbe si vypisujete, zároveň tu máme možnosti, že keď teda mesačné platby sú jasné, a potom tu máme ešte, ten variabilný symbol je zložený z takéhoto spôsobu. Prvé tri digity, alebo teda znaky variabilného symbolu, čísla variabilného symbolu sú ID žiaka. Tým pádom vo výpise z účtu, keď si vyfiltrujete variabilné symboly podľa prvých troch znakov, tak viete za konkrétneho žiaka povedať, aké všetky platby za uplynulé obdobie prišli. Čiže je to veľmi prehľadné z tohto hľadiska. Ďalšie dva charaktery sú typ poplatku a typ poplatku môže byť buď mesačná platba, vtedy je to 0,1, buď polročná platba 0,2, alebo sú to krúžky 0,3, alebo divadielka a iné akcie a to by bola 0,4. Ak sú to krúžky alebo divadielka, alebo teda iné akcie, tak tie si treba zadefinovať tu na. Tu je ID krúžku, ktoré je predvyplnené a za tým si napíšete, ktorého ročníku sa daný krúžok týka, a že, respektíve pre ktorý ročník má byť daný krúžok povolený na výber a takisto akcie. Rôzne triedy chodia na rôzne akcie, čiže napríklad prvá A išla s druhou A išli do ovocného sadu, tak sa vyplnili. Pre prvú A bude mať ID akcie 0,4, pre druhú A bude mať ID tejto akcie 0,5. Čiže poďme napríklad si vyplniť, že aké by to bolo, že sme išli do toho ovocného sadu s prvou A a chceme teda vyplniť a chceme teda poslať platbu rodičom za túto konkrétnu akciu. Tak môžeme urobiť napríklad tak, že skopírame si toto divadielko, move copy, create a copy, skopírujeme si to niekam ku tým akciám prvej A, nech to máme poriadok. A to sme si chceli nazvať, čo to bolo za akciu? Ja si to teraz nezapamätal, dajme tomu, že XX zatiaľ. A teda bola to prvá a je to v kategórii akcie a tu nás si vyberiem, že o jakú akciu išlo. Išlo ovocný sad, áno, to sme chceli dať, čiže je tu ovocný sad. Mesiac sa v tomto prípade nevyplňa, respektíve na výber tam je naozaj iba 0, lebo tam akcie predpokladám, že sú jednorázové, nebudú sa opakovať. Mesiace sa vyplňajú pri krúžkoch a pri mesačných platbách a pri poloročných platbách, aby bolo jasné, že za ktorý mesiac krúžku je to platené a tak podobne. Tu na následne vypíšem poplatok, že je výlet ovocný sad. Stálo nás to 12 eur, dajme tomu, a splatnosť treba tiež vyplniť. Ak by sme mali nejaké, že vyplňame novú akciu a nemáme ešte danú akciu v tých našich zoznamoch, vtedy tu je takýto rýchly link na tie akcie a tu ho môžeme vyplniť pre druhú A, či to bola vlastne prvá A. Prvá A, až dajme tomu, že by to bola tá akcia XX. Tak teraz, keď sa tam prehodím naspäť na tú prvú A do toho XX, tak tu už nám tu bude divadielka akcie. Ja som to dal asi do krúžkov, že? Krúžky. A tu už máme krúžok XX, už je dostupný na vyplňanie. Hej? A vidíme, že tam je 0,3, to sú krúžky, 11 je to IDčko toho krúžku XX. A prvé 3 digity, takto bude vyzerať variabilný symbol. XXX znamená, že tam tie prvé 3 sú nahradené konkrétnym idečkom toho žiaka a vieme, že v prvej A napríklad máme prvého žiaka, máme Isaaca Newtona a jeho ID je 999, tým pádom celý variabilný symbol bude vyzerať takto. Dobre. A zase sa už iba pošlú e-maily. Dobre. Teraz posielať nejdem, pretože tam je princíp už úplne rovnaký.
Párovanie platieb je tiež úplne rovnaké, čo sa týka Basic a Plus. Jedine v prehľade samozrejme bude o mnoho viac tých položiek, keďže tam sa predpokladá, že budú platby za mesiace, za krúžky. Potom je na zvážení, že či mať pre každú triedu zvlášť jeden osobitný súbor, aby tam bolo, lebo ten prehľad, keď naozaj už tam bude veľmi veľa krúžkov, tak sa v tom už bude ťažšie pohybovať. Alebo ako. To už je na zvážení každého zvlášť. Zároveň, keby ste mali účty, ktoré sú pre každú triedu zvlášť nejaký iný účet, tak potom naozaj musí byť aj file, tento súbor, tento nástroj pre každý účet zvlášť nastavený. To je všetko asi z mojej strany, viac ma teraz nenapadá, ale teda takto to zhruba beží. Ďakujem pekne za pozornosť a teda snáď to pomôže.